Ahojte, vítajte v dielni Kutila a toto bude také kratšie video o nejakom tom malom domácom kutení. Máme doma nové zvieratka. Axoloti vyzerajú takto. Máme dva kúsky, máme trošku problém ich nakrmiť. Keďže axolot pri žraní svoju potravu nasáva z dna akvária, tak nasáva všetko, čo sa na tom dne nachádza. Takže bordel, kamienky, prípadne piesok, všetko, čo tam máte, tak to vám to zvieratko nasaje. A niektoré drobnejšie veci to potom vypluje, alebo cez to zvieratko proste prejdú a tie, čo sú väčšie, tak môže aj to zvieratko zdochnúť, čo nechcem, pretože by to znamenalo zase veľa slz doma od detičiek. A manželka prišla s takou ideou, ja vykutím, my sa tak doplňame, že vlastne využijeme na toto krmenie pôrodnicu. Pôrodnicu, áno. Pôrodnica je toto. A pôrodnica pláva na hladine, umiestnia sa do nej rybky, ktoré majú urodiť. A keď porodia, tak ten malý plod vlastne sa dostane cez dno, ktoré je takéto mrežované, tak sa dostane do tejto spodnej časti tej pôrodnice, aby ho tá matka nezožrala, pretože rybičky sú kanibali a tam si môže spokojne nažívať. No a keďže pôrodnica je plávajúca a my ju potrebujeme dostať na dno, aby sa s nej mohli axoloti nažrať, tak musím vyriešiť to, že túto časť a túto časť musím navrtať, lebo to sú vlastne vzduchové kapsy, ktoré držia tú pôrodnicu na hladine. Pre nás nežiaduca vec. Ono je to totižto tak, že pri krmení sa vlastne pôrodnička ponorí, teda mala by sa ponoriť. Keď sa axoloti nažerú, ak sa nažerú, teda dúfajme, že to bude ako tak fungovať, tak vlastne pôrodnica sa vyberie. Idem to navrtať, jednu dierku, druhú, tretiu, štvrtú, musím nejak opatrne, aby to neprasklo. Je to relatívne tenký materiál, tak nesmie to prasknúť. A musím to držať v čo najväčšej čistote, pretože ide to do akvárka. No a keďže som v dielni, že na tomto stole bolo nedávno kopec oleja, a vazeliny a čohokoľvek, a kebyže to kontaminujem, tak vlastne namiesto krmenia by som vyvraždil celé akvárko. No, to nechcem. Neprasklo to, takže super. Nakoniec som navrtal dierky 3 na každú stranu. Keďže to išlo celkom dobre, nebolo to také krehké, ako som predpokladal, tak som si to mohol dovoliť. OK, idem to umyť savom, pretože nejaká tá chemikália tam bude určite na tom. A savo tým rybičkám v malom množstve neublíži. Samozrejme, že tam nenalejem savo do toho akvárka, ale umiem to vo vode a pôjdem to vyskúšať. Ak sa vám toto video páčilo, dajte páčik a kliknite na odber mojich videí. Ďakujem, že ma sledujete. Čaute.